Takže máme tu balenie kufra do Egypta. Ja sa mega teším. Ideme už v nedeľu. Neviem, kedy vydám toto video, keď ho zostriam, takže neviem. Teraz je piatok, takže idem bližšie. Neviem, kedy to zostriham. Je to, že holiday, taký obyčajný kufr, ale on je že iba na jednu stranu. Že to nie je na dve strany ako obyčajný, ale to je že tenké a proste všetko je do jednej. Takže som vedela. Ideme tam na 7 dní, od nedele do nedele. Takže nebudem si brať až tak veľa vecí. Neviem, ako tomu zmestím taštičku jednu, ale však nevadí. Poďme na to. V pozadí mi bude hrať, ale... No, ja si berem ako pyžamo. Asi. Ale neviem. Asi to bude mať ako pyžamo, proste také tepláky na hoteli. Hello Kitty gate. Lebo... Proste je to teplé a je to super a ja si to potrebujem zobrať. Takže Hello Kitty gate. No tak to je super, už mi to polku miesta zabralo. Než keď som sa zbalila do tohto kufra 2 týždne do Švajčiarska, tak sa zbalím aj na týždeň do Egypta. A ako tričko pyžamu si beriem proste také random tričko, ktoré nezaberá veľa miesta. Takže to akože mám pyžamo, hej. Takú ďalšiu vec, čo si berem, je táto sukňa. Jedna na večeru. Ale k nej si chcem zobrať... neviem, ako tam bude. Ja si k nej zoberiem pančušky. Čierne. Ale ja neviem, či si nemám zobrať, či mi v tom nebude teplo. Či si nezoberiem také malé kraťasky, akože pod sukňu. Zoberiem si takéto kraťasy pod tú sukňu. Takže to si tam dám. Dobre. Ešte k tomu vymyslieť také tričko. Dám si k tomu obyčajné biele tričko. Hej, biele tričko. A... Jo, pardon. Takže to bude jedno. No, už mám dve pyžamo. Idem vám ukázať vršky, aké si berem. Berem si tento topík. Hej. Takže to bude jeden topík. Berem si tento fialový. A ja neviem, akože, či mám toho veľa, alebo málo, alebo akurát. Hej, ja to neviem. Takže, ja sa tam trošku ďalej takto. Áno. No. Potom si ešte berem tento. To máte takto cez hlavu. A tento si berem. A potom si ešte posledný crop top berem takýto. Ten je taký, že voľný, ale je akože crop top, hej. No a trička si berem Los Angeles. To je krátke, potom ešte s krátkym rukavom. To neviem. Takže potom si berem ešte, to sú dve s krátkym a potom s dlhým. Budeme chodiť aj večer na večere a do mesta. Takže takéto s dlhým. Potom takéto modré
a rovnaké, len v takomto bordovo. Hej. Takže toto sú moje trička. My odlietame v nedelu 14:20 a príchod máme 19:20. No, takže ja akože my potom večer pôjdeme už iba na večeru a asi už potom budeme iba na hoteli, lebo tak možno ešte sa pôjdeme pozrieť do mesta, alebo tak večer už na pláž nepôjdeme, lebo tam už je tiež tma a nemáme čo robiť, takže asi budeme už iba potom na hoteli. A naspäť odlietame tiež v nedelu, akože o týždeň. A to letíme na gate a ostatné veci. No a vlastne ešte k tomu odletu, tak my stadiaľ odlietame o 9:00 a prichádzame semka domov o 1:00. Hej. O 1:00. A že my letíme musím sa napiť. No. Akokrát asi si beriem takéto biele a vlastne sú teda čierne, hej, takto. To sú jedny a druhé, ja si beriem iba trojo. Druhé sú tieto bordové, takto spredu. No a posledné krát asi si berem riflové. Také, neviem, alebo ja akože milujem rifle a riflové veci, takže si beriem jedné riflové a potom ja si vlastne idem brať jedny rifle, ale v tých budem v lietadle. No, to mám kraťasy a potom si ešte berem overall, aby, neviem, proste len tak. Asi ty si zoberiem na štvorkolky. Uvidím. Takže tento overall, ale iba jeden si berem. Lebo ja nemám moc rada overall, ale dobre, potom si berem dlhé gate a to si berem asi dvojom. Takže jedny budú takéto, oni sú strašne pekné, ale sú mi dlhé, ale takéto, ale dvojo je málo. Keďže mi každý večer budem chodiť na večer, tak si zoberiem trojo a keď tak ešte niečo prihodím, hehe. A takže to, berem si takéto dlhé šedé. Oni sú ešte takto pásikavé. Tieto si musím zobrať. Tie sú už úžasné. Milujem ich. Takže tieto si ešte berem. No a potom posledné gate si zoberiem asi takéto. Tak to vyzerajú zblízka. Mám pár ponožky. Prečo nie, hej? Don't judge me. Takže idem si to dať do kufra. Ja neviem, v akom hoteli sme. Ale viem, že ten hotel má aj bazén a vlastne máte hotel, hej, tak to je hotel. Tak to, tu na, nie, neviem si to. Tu na je hotel, tu na hneď má bazén a tu na máte vchod na pláž. No, chápeme sa, pláž proste. Takže ja to úplne milujem. A ja sa na to, strašne sa tam teším. My sme do Egypta chceli ísť strašne dávno. Takže a ešte si zoberiem šaty. Ale neviem, tieto si určite berem. To sú takéto čierne.
Hej, lebo neviem, ja som si ich kúpila za 13 €. Mala som ich na sebe asi 3-krát. Potom si zoberiem, ale to neviem, či si tieto dva zoberiem, ale asi hej. Asi hej. Takéto oranžové. To bude super. A ešte si zoberiem také isté, len proste takéto farby, hej. To sa mi to teraz rozkladať. No a jo, keďže sme v tom hoteli, tak na pláž, ja som chcela byť na pláži, to mi nevidí, na pláži od rána do večera, lenže to nejde, takže máme aj raňajky, a obedový budeme asi, ja neviem ani kde, proste ja tam vôbec do týchto vecí ja sa nestarám. Mi tam ešte musí výjsť, ja vám to ukážem. Ono už je to takto a je to proste, chápeme, takto plné. A mne ešte sa musí výjsť taká taštička, takže ešte to mi nastáva. Takže neviem, čo idem robiť. Ale ja to tam dám, a keď tak tú taštičku, ešte si musím dať spodné prádlo. To bude úžasné. No, som zvedavá na to, ty kokos. No, neviem. Ja neviem, ako to idem spraviť, lebo mi to tam nevychádza. A dúfam, že to nebude mať na 20 kg, ale to by nemalo mať. Nie. Ja si musím ešte zobrať topánky. Proste to je úplne... Ja to keď tak dám mame, ale ja nemám, ja neviem, čo idem robiť. Hej, toto si tak... Prosím vás. Ja si to dám takto. A ja na všetko kašľam, hej. Ja si to dám takto. Hej, že to mám iba takto na tom hodine, lebo ja na to kašľam, ja to nemám. Ja to proste nemám kam dať. A to ešte nehovorím, že nemám mikinu. Ja nemám mikinu. Ja neviem ani, akú si mám... Zoberiem si túto mikinu. Mne sa strašne páči. A zoberiem si jednu do lietadla a už budem mať 2 mikiny a už to bude v pcajku. Lebo ja nemám ako si zobrať. Ja proste... Ja to nemám kam dať. Ja neviem. Ja neviem, čo mám robiť. To hádam zatvorím. Je to tak... Alebo to hej, to dám. Dobre. Teraz vám budem ukázať také veci, čo si beriem na hlavu. Alebo chápeme sa. Teraz takýto klobučík. Ale z druhej strany je takýto. Ale nie, to si neberiem ja. To berem máme. Takže to ja neviem, či ja si ho dám hore na kufor. Ja ho nejdem baliť, hej. Ja ho dám, že takto. A ja neviem. Potom si berám túto šiltovku z Energylandie. Lebo ja som si chcela bielu zobrať, lenže to by sa mi ofarbilo, keby som s ňou bola v mori. Čo budem, lebo ja nechcem dostať úpal, tak. To neviem, ja neviem, ja to dám iba tak, mne je to jedno. Ja by som to tam narvala, lenže ja ju nechcem skrčiť, ja neviem, ja tam dám veci, takéto, hej, toto napríklad, alebo niečo, keď tam dám tú tašičku, lebo... Dobre, a potom, čo si musím si vybrať, lebo ja tam nebudem mať ich, to je z formul. Na formuliach sme boli jazdiť, ale to sú, chápeme sa. A ja si ju zoberiem do púšte, keď pôjdeme. Keď pôjdem na onom, na štvorkolke.
Tak ja si ju zoberiem, ja ju iba tam hodím. Dobre. Plavky. Nie, plavky si idem dať. Vám idem ukázať aké. Berem si jednodielne takéto. Obyčajné plavky. Potom si berem takýto prehos, lebo to bolo k tým plavkám, nie k týmto, ale k tým, ktoré vám idem ukázať, lebo to boli so šínou. Takže tieto. A tie plavky, ja ich milujem, hej. Sú proste mega pekné sú, guys. Dobre, tak toto nevidíte, ale tak toto uvidíte. Takéto plavky. Ja ich milujem. Oni sú strašne pekné. Hej, pozrite na to. Takže tieto si berem, hej. Takže tu mám dvojo a ešte jedny. Sú také, že keď sa mi zničia, že mi to vôbec nevadí. Lebo ja iné nemám. Ja mám iba týchto dvojo. A potom mám takéto škaredé, ale ja na ne kašlem. Mne je to jedno, hej. Takéto mám. Proste takto, hej. Takže tu mám troch plaviek. Takže to sú moja plavka a idem si to pobaliť. A poďme teraz na ten make-up a na tak proste veci, hej, ostatné, čo nie je oblečenie. No, takže mám tu jednu kapsičku a potom druhú kapsičku. No, začneme touto. To je taká potrebnejšia pre mňa. A nebudem sa tam moc malovať, ale to nevadí. No, ale tu mám také skoro veci potrebnejšie. Napríklad body milk, telové mlieko, hej, také to mám. Takže to je potrebné z tej slanej vody. Potom lip oil, to je tiež potrebné z tej slanej vody, hej. Potom takýto Brazilian Foreplay, sprchový, ale ja som ho minula, ale ja tam mám teraz iný. Len je to prosím malé dolne, takže som si to do tohto dala, ale je to normálny sprchový. A potom tu mám oil na vlásky. Dobre, oil na vlásky. A posledné, čo mám v tejto kapsičke, je... Jak sa to volá? Ja neviem, jak sa to... Deodorant. Ne. Dobre. Takže musím to tam povaliť naspäť. Lebo toto sú kapsičky, kde mám také väčšie veci a dôležitejšie veci. Lebo to je proste potrebné, hej. Ale vážne je to potrebné. A šampón bere moja mamina. Takže toto je jedna kapsička. Ja keď som hovorila, že si budem brať tú veľkú kapsičku, že dúfam, že sa mi to tam zmestí, tak som si mala brať inú, ale tieto dve sú podľa mňa výhodnejšie. Lebo je to menšia a zmestí sa tam viacej. Takže ideme na túto menšiu. A v tej mám taký make-up a proste ostatné veci. V tejto budem mať aj pastu a kevku, len ešte tam nemám, lebo ešte si budem umývať. No, najskôr si beriem tieto dva štipce. Hej, to si dať dám. A potom si ešte beriem hrebeň. A na tom hrebení mám aj zo pár gumičiek malých. Alebo malých, takých tých normálnych. Takže to hrebeň. A potom už ideme na tú kapsičku. Ako prvé v nej mám takýto utieračik na tvár. A je to vlastne aj na make-up, proste, ako sa do veci. A je to aj proste ten, čo sa do ňoho umývate a nemusíte používať tampóny. Takže ten si zoberiem určite.
Potom tu mám, tak chcem takto štítec a beauty blender, kontúrky na nos hlavne a akože aj na iné, ale najčastejšie to používam na nos. Dve scrunchy gumičky, jedna je takáto fialová a druhá je hnedá. Takže to je úplne potrebné pre mňa. Pre mňa potrebná vec je aj highlighter. Milujem highlighter. Potom tu mám maskaru. Mám tu ešte aj, že takéto dva štipčiky. Ja to takto zopnem. To štipčiky milujem. A posledných pár vecí, čo tu mám, tak ešte je tu korektor samozrejme a potom ostatné veci proste na pusu, hej, také. Nevadí. A takže toto všetko tam mám. Idem to pobaliť. Idem dať teda tieto veci do kufra. No, budem mať onu šiltovku. Takže, neviem, akože zmestí sa mi to tam. Tu netvrdím, len to vyzerá zaujímavé. Ešte toto dám. Tú mikinu sa mi tam nakoniec zmestí. Tá mikina, pardon. A tieto musím dať ešte. Kráťa si musím poupraviť. Tak. A zmestí sa mi to tam. Nie, tú šiltovku tam dám, aby to bolo také, že yes sir. A zmestí sa mi to tam, ja vám to idem ukázať. Akože zapnem to. No a vyzerá to akože takto. Na tomto boku je ešte tá mikina a pod tým sú tie tašičky a takto. A idem to zapnúť a ja si dám do vedľajšie kabelku a to bude mať pás a preukaz poistenca, svoju letenku a mobil a nabíjačku. Okay. Joj. Takže teda, tak toto vyzerá. Takže ten kufr nie je až taký veľký, hej, yes. Je to, že takto, nie. No. Au. Ja som si o pedál buchla ruku. No ale toto teda bolo celé moje balenie. Trvalo to trošku dlhšie, ako som čakala, ale tak nevadí. A to je všetko, papa.